Jaroslav a Zuzana. Ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ja, Jaroslav. Ja, Zuzana. Beriem si teba, Zuzana, za manželku. Beriem si teba, Jaroslav, za manžela. Sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Po všetky dni svojho života. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pane, požehnaj tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene. Zuzana, príjmi tento prsteň. Jaroslav, príjmi tento prsteň. Ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Vlado manželom čelne. Vstup! Daň! Manželia, vážení svadobní hostia, vítam vás na tejto slávnosti. Vládo manželia, drahí svadobní hostia, drahí prítomní. Chceme všetkým poďakovať na zdravie a dobrú chuť. Otče náš, ktorý si na sa stratou slobody na doživotie.